Vítajte v Otherway. Po inštalácii športového podvozku a výrobe podlahy kufra sme v minulých častiach prerábky rezovej mikry pokračovali výrobou výfukového systému AMA a meraním na brzde v MM Racing, kde sme namerali nárast výkonu 8,6%. Dnes uvidíte. Rezo zohnal pre mikru krásne nové 13 od Midland Wheels. Ich inštalácia by nebol žiaden problém, lenže Rezo ako si zblbol objednávku a objednal veľmi nízke ET. Takže po menšom kikse s naším ET sme zistili, že vlastne celkový presah kolesa von od osy a od blatníku je 7 cm. Tak sme vybehli klasika eBay a kúpili sme takéto Archere alebo Fendre, to nazývajú všetci. To univerzály na hociaké auto, ľahko sa dá prispôsobiť, je to flexibilný plast, je to ABS-ko. No u nás tomu hovorí klasika Lince. Tento límec sa krásne dopasuje na naše potrebné 7 cm rozšírenie a máme od policajtov pokoj. Winter night, missions flying wine. Every drop of sweat I have, get me high into the sky. Cool and hold my hand, get me horny on the back. S novými kolesami treba aj krajšie brzdy a tak sme odstraňovali starožltú farbu. Medzičasom sme sa pustili do zníženia o ďalšie 2 cm, ktoré sa nám po otestovaní zdali tak akurát. Takže máme oklepané brzdy, železo. Teraz nás čaká vlastne natriediť, namontovať všetko naspäť a nahodíme si tam už aj kolesa, takže nás potom ako ďalšie čakajú lemy, ako ich tam dáme. No, lemy budeme šrobovať, teda prispôsobíme si ich, vytvarujeme si ich, označíme si, vrtáme si diery, dáme ich na šrobiky, nebudeme to nitovať, nakoľko chceme využiť tú možnosť, že by to mohlo byť demontovateľné. Samozrejme, tie nižšie kolesa prišli, tak sme aj štelovali podvozok nižšie, to už máme zoštelované, išlo to o 2 cm nižšie. Uvidíme, možno to bude ideálne, možno ešte ten 1 cm, čo dáme v rezerve, by sa dalo ísť nižšie. Tak postupne to doladíme. Hej. Poďme na tie brzdy. Na brzdy sme použili lak od Foliatek. Balenie obsahuje odmasňovač sprej. Lak a tužidlo sa mieša v pomere 1:3. Objem farby v skutočnosti vystačí na 3 až 4 autá. Odporúčame teda zarobiť len čas farby, tam je bodka. Farbu natierajte malým štecom a nechajte vytvrdnúť. Aby sme si vedeli čo najlepšie zamerať lemy, potrebujeme vlastne už nahodiť koleso na finál a spustiť ho na zem, aby si sedli aj tlmiče, aby bola tá výška už odhadnutá, nakoľko tým lemom môžeme chodiť aj hore, dole, do strán, čiže to musíme optimalizovať už podľa kolies. Tým pádom, keď už je koleso na auto, tak musíme nahodiť podložku, v tomto prípade z toho podložky so zmenou roztoče, ináč by ani tak nebolo potreba tých podložky, nakoľko tie kolesa sú širšie. Ale proste ide o to, že tie kolesa majú inú rozteč a musíme tam dať podložky. Sú to hliníkové, duralové kvalitné podložky, 2 cm. Zmena je zo 4x100 na 4x108. Klasika.
kolesa nahodené, auto máme spustené už. Vidíme, že podvozok sa nám podarilo tak primerane dopasovať. Tam ešte nejaká tá rezerva na tých hrbole a na slovenské cesty. Takže budeme si dopasovať tieto límce. 5 sme si už predvrtali. Priložíme. Podľa vyvrtaných dier vlastne zaznačíme diery, ktoré budeme vrtať do panelov a do nárazníku. A máme krásne prekryté koleso. Vlastne krásne. Takže nakoľko vrtáme do karosérie, do kovov, je potrebné ošetriť kov proti korózii, tým oxidáciám a podobným veciam. Kľudné je to schované, takže hoci čo máme po ruke, nejaké zatieranie na farby škrabancov, to je strieborná metalíza Fordu, proste je to po ruke. Sice ma brácho zabije, ale je to po ruke. A túto nemusíme, tu je plast. Samozrejme, keď mi to teče po ruke fajno. Takže wheel arch, alebo teda lemy sme si predvrtali, máme ich zamerané na tom mieste, kde majú byť. Už sme si naštevovali podvozok do optimálnej výšky, aj sme si to skúsili pre istotu, aby sa nestalo, že do toho kolesa zadrapnú a vytrhnú ich. Čo je problém, je táto zadná časť tých wheel archerov, ktorá prakticky je tam zbytočná, asi len taká estetická. Asi ju buď zahneme, alebo zrežijeme, kvôli tomu, aby do nej nezadraplo koleso. A potom sa to už len prinituje, pretože je tam vlastne nejaké dvojité falcovanie, alebo ako to je, že je tam vlastne dvojitý plech a nedá sa to chytiť šroubmi, tak použijeme na to nity. Páma stehna. You me coming like a dynamite, like a dynamite, right? You me coming like a dynamite, like a dynamite. Dem a dibby, right? Like a dynamite, dem a dibby, right? Like a dynamite, dem a dibby, right? We come round, everyone out of sight them, right? You me coming like a dynamite them, you me coming like no out of sight them, right? You me coming like a dynamite them, we come round, everyone out of sight. V budúcej časti uvidíte. Rezo si pomýli záhradku s motorovým priestorom. Asi dúfal, že to vyrastie. No a hosťom bude fake Leonarda DiCapria. Wine up your body, then you bend your back. Girl, me never know how so your body shot. So you know me, I got